Po dlhej prestávke sa konečne zišli v Prievidzi fanúšikovia BC, ale aj početná skupina z Komárna v sobotu na prvom finálovom zápase o basketbalového majstra Slovenska. Spokojnosť prievidzkých hráčov a fanúšikov trvala do 7 minúty, veď domáci vyhrávali 18-9. Tam sa ale prievidzký stroj zastavil a nerozbehol sa poriadne až do konca zápasu. Komárno prvú štvrtinu vyhralo 10-bodovou šnúrou a keďže tá pokračovala aj v druhej 10 minútovke ďalšími 12, stav stretnutia v 14. minúte bol šokujúci. Hostia viedli 31-18. Obrana Prievidze absolútne zlyhávala a aj keď Ríker stratil loptu, kôš súpera bol pre domácich začarovaný. Polčasových 49 bodov Prievidžania nedostali doma v žiadnom zápase. Ich silná zbraň, obrana, tentoraz neexistovala. Treba však pochváliť hráčov Komárna, hrajúcich jednoducho a účelne. Ani v druhom polčase sa nedokázali domáci chytiť a niečo urobiť so zápasom. V polovici tretej štvrtiny prehrávali o 20 bodov. To už bolo priveľa a Marič trojkou konečne odštartoval ofenzívu BC. Ten istý hráč poslednými bodmi v štvrtine znižoval stratu svojho tímu na 12 bodov a v tomto štýle pokračovali Prievidžania aj v poslednej štvrtine. Baťkova dvojka priblížila finišujúcich domácich na 3 body ku Komárnu 71-74, ale naviac už nebolo síl. Ríker opäť zabral a výsledkom ich dobrej hry je víťazstvo na pôde favorita 77-98. Ona nervóza, ktorá bola pritom na posledné 3 dni na tréningu, na čo sa chalanieva upoznanoval, že nemá dôvoda na to, niektorí sú neboli vôbec psychicky pripravení na toto finále, aj napriek tomu, že som im len pozitívne rozprával, že máme kvalitetu, že získame titula, že sa nemáme čoho báť, že hráme normálno, že hráme našu agresívnu obranu, hráme ono, čo sme hrali celú sezónu. Ja Komárnu gratulujem na víťazstvu, ale to je len 1-0, séria ešte neskončila, ešte bude dlhá. My máme sa na čo pripravovať do srede a pripravím sa maximálne, koľko sa bude dať na ten zápas. Komárno sa pripravovalo veľmi usilovne na prievidzky tým a na prvý finálový zápas. Robili sme nejaké veci, my nie sme náhodou na druhom mieste v líge. Myslím si, že dneska sme sa dobre pripravili na tento zápas, ale myslím si, že to nič úplne nemusí znamenať. Séria je fakt dlhá, 4 zápasy. Únava už veľmi rýchlo sa objaví a družstvo, ktoré bude udržať pevnejšie nervy a ktoré bude viac vládať a viac bojovať. Myslím si, že toto družstvo bude mať výhodu v ďalšom prebehu tejto finálovej série.